raz, keď budem mať viac času, niekedy, keď budem pripravený, možno neskôr, znie ti to povedome. Keby sme vedeli, koľko nám ostáva, prestali by sme mrhať časom, ale my ho míňame ako pokazené hodiny, bez smeru, bez zastavenia, bez uvedomenia. Čakáme na ideálny moment, ako by mal prísť s fanfárami, konfetami a červeným kobercom. Namiesto toho však možno príde len ticho, alebo už nepríde vôbec. Veriť, že zajtrajšok je samozrejmosť, je asi najväčšia lož, ktorú si denne servírujeme. Každý deň je dar a my ho často balíme do výhovoriek a potom ho ani neotvoríme. Zatiaľ, čo čakáš, život beží maratón. Bez teba. Čakáš, kým budeš mať nejakú šťastnú náhodou viac peňazí, viac odvahy, viac voľna, menej strachu. Prepáč, ale možno čakáš na vlak, ktorý už odišiel. Alebo nikdy ani neprišiel. Kto si počká, ten sa dočká. No a čo ak nie? Premýšľal si niekedy nad tým, koľko príležitostí si už premrhal len preto, že si čakal na správny okamih? A čo ak ten okamih bol už včera, len si o tom nevedel? Takže čo s tým? Neboj sa oddychovať. Neodkladaj smiech, bosky, kávu s priateľom, spontánny výlet, nový začiatok. Čas strávený s radosťou, dobrotou a úprimnosťou nikdy nie je premrhaný. Žiť znamená nečakať. Čakať je najnebezpečnejšia vec, ktorú môžeš urobiť, ak si myslíš, že máš čas. Ale čas nemáš. Máš len dnes. A to je viac než dosť.